Ploché nohy, spadnutá klemba, vybočený palec. To je častá téma, s ktorou sa stretávam v terapeutickej praxi, za ktorou vlastne s touto témou, s týmto problémom často ľudia prichádzajú a pýtajú si, aké cviky, či ich môžem vyšetriť, pozrieť na ich klembu, či treba vložky, či netreba vložky, aká to pánka a podobne. Je to veľmi široká téma, ja vám ukážem cvičenia, ktoré mám vyskúšané a ktoré vlastne majú korektívny charakter, sú globálneho charakteru, čiže zapájajú celé telo. A ako vlastne môžeme začať? Keď sa postavíme na šírku bedier, áno, môžeme tiež, o tej šírke by sme mohli dlho diskutovať, ale generálne máte tieto tu kosti, spiny, predné spiny na panve a na túto šírku keď sa postavíme a urobíme jednoduchú vec. Na priamení urobíme teraz rotáciu do jednej strany, do plnej rotácii a keď napríklad sa rotujem do pravej strany, tak mám cítiť, že pravá klemba sa mi teraz odvihla. Pravá klemba sa mi zdvíha, čiže sa mi supinuje, aktívne sa mi dvíha klemba. A zatiaľ, čo pravá klemba je aktívna, ľavá klemba je plocha, čiže pronuje, to je aj biomechanický mechanizmus. Keď to robím do opačnej strany, stane sa presne opačná situácia, čiže ľavá noha sa zodvihne a pravá spadne. Zopakujte si to viackrát na stranu, na jednu, na druhú stranu a je to prirodzený mechanizmus. To znamená, že aj najplochšia noha na zeme guli, čiže spadnuté členky, spadnuté kolena, panva v zlom postavení, sa pri rotácii do jednej strany teda, sa aktívne zdodvihne klemba. Ale čo je dôležité povedať, že ten palec na stranu, kde sa zodvihujem, takže napríklad na pravú stranu, idem do rotácie napravo, tak pravý palec sa mi nemá odlepiť od podložky, ale mám ho vedieť aktívne zatlačiť do podložky. Dobre, čiže tu pod klbom, metatarzofalangovom klbe, potrebujem aktívne tlačiť palec do zeme, celé brúško palca aj celý klb zatlačiť a urobiť rotáciu na tú stranu. A budete cítiť aktiváciu svalu, ktorý je vlastne vo vnútri v klembe, abduktor hallucis, to je jeden z kľúčových svalov, ktorý nám vlastne pomáha v stabilizácii klemby a v stabilizácii toho veľkého palca, ktorý je v podstate taký kormidelník tej nohy. Takže ešte raz, keď sa postavím a robím rotáciu, tlačím palec do zeme, veľký, robím rotáciu a môžem prísť do levelu, kedy som schopný zatlačiť palec a vidíte, hľadám takú trampolinku, takú keby pružinku a robím taký skrut, ako keby taký twist. A čo to znamená? Ja teraz trénujem dynamicky tú svoju klembu nožnú, zodvihujem tu, hej, dám sa z boku možno, takto, teraz zodvihujem vlastne tú klembu, ľavá noha je pronovaná, plocha a pravá je aktívna, supinovaná, dobre? A tento mechanizmus môžeš viackrát opakovať a obnovuješ vlastne tú mechaniku sklzu všetkých klbíkov, ktoré sú v chodidle, hej, všetko, falangy, metatarzy, navikulárne a tak ďalej. Všetky tie kosti, ktoré tam máme, takisto ten talus, hej, kosť, takisto tibiu, holenú kosť, ihlicu. Všetky tie štruktúry vlastne učíme sa na novo klzať a robiť túto mechaniku. Toto je akoby dôležitý mechanizmus. Dá sa to sťažovať tým, že napríklad si dám zavážie, ruksak, dieťa, činku, niečo a vlastne robím to v zaváži, stále som ale v napriamení a robím to v tejto pozícii do strany. Hej, hop, prídem, trampolinkujem, hop, hop. A stále dôležité je, aby ten palec bol zatlačený. Dobre, to je číslo 1. Číslo 2, keď chcem prekorigovať tú slabosť tej klemby, dôležitá vec je z tej istej pozície rovnobežnej. Teraz urobíme to, že zodvihneme päty, tak aby som vlastne stehnami bol rovnobežne. Aby nešli kolena dovnútra, ale aby ani nešli ani do vonku naopak. Dobre, aby som nemal príliš aktívnu klembu, alebo príliš pasívnu klembu. Čiže zodvihnem len tak vysoko klemby, aby som bol schopný udržať tú pozíciu a teraz by ste mali cítiť, že stojím na prednej časti chodidel. Čiže z boku to vyzerá tak, že keď stojím na zemi a ja zodvihnem teraz päty, tak vlastne mám vo vzduchu a som na tej prednej časti. Keď toto zrobíte, budete cítiť, že ste na prednej časti chodidel. To znamená, že tá prvá tretina chodidla, ktorú keď vlastne pri každom odraze, hej, robím odraz, bežím, chodím, tak to je tá prvá tretina chodidla, to je ten forefoot, hej, takzvaný. Takže, stojím rovnobežne. Zodvihnem päty a len stojím. Čiže trénujem, jedna vec je mobilita chodidla, druhá vec je stabilita, čo robíme teraz a teraz pridáme do toho ešte silový prvok. Hej? Takže mobilizujem, prvá fáza, učím teraz to chodidlo byť mobilné v tom klbe na chodidle, chodidlo mobilné v členku, zároveň aktivácia v podstate celého reťazca, koleno, bedro, hop, hej? Čiže z boku to vyzerá takto, hop. Úplne som relaxovaný, nič mi to nerobí. Zodvihujem. Pridáme do toho stabilizačný prvok, to znamená, že iba ostanem, dám sa do pozície a iba ostanem v tej pozícii. Dobre, iba ostanem v tej pozícii, tak aby ste udržali vlastne tú oporu
toho chodidla. Len čo chcem pripomenúť, že je dôležité, aby ten palec veľký bol stále bol v kontakte so zemou. Čiže aj ten klb za palcom, aj za všetkými prstami boli neustále v kontakte. Dobre? Hops. Hej, čiže aby boli v kontakte. A keď si chceš zvýšiť dynamiku, čiže silu, tak poď teraz nižšie v kolenách. Idem teraz nižšie v kolenách, tak aby mi vlastne stehna nešli dovnútra. Ja som hore v relaxovaný napriamení. Nesmie sa stať, že mi päty napríklad idú dovnútra, alebo do vonku, alebo kolena. Dobre, nič sa tu nesmie stať. Čiže ja keď zviem prvý level a idem nižšie, tak vlastne idem iba na toľko, nakoľko moje chodidlo je silné, stabilné a mobilné zároveň. Dobre, keď potrebuješ napríklad pomôcť, tak si môžeš pomôcť nejakou stoličkou, neviem, tyčkou, palíčkou, niečím, kamarátom, ale udrž to len v tej pozícii, ktorú máš. Dobre, z boku to vyzerá takto. Čiže keď som nulová pozícia, základná pozícia a potom zvyšujem tú silu, že idem nižšie. Dobre, to je už vyšší level. A ďalší level do toho, do ktorého sa môžeme dostať pri spevňovaní klenby aktívne, je, že zodvihnutá, čiže fáza 1, fáza 2 a urob teraz náklon, čiže preniesť ťažisko dopredu, ohýňam sa v bedrach, trénujem teraz vlastne aj ďalší segment, čiže napriamenie chrbtice. Keď nemáš problém s chrbticou, kľudne to môžeš robiť, ak je problém, tak kľudne ostaň iba v týchto základných pozíciách. Čiže idem do náklonu a teraz mám vyššiu dynamiku na tom prednej časti chodidla a ja môžem v tejto pozícii napríklad robiť to, že jemne dopínam kolena a zvyšujem brutálne aktivitu. Aktivitu vlastne zvyšujem na chodidla predné. Dobre? Čiže to je ďalší level. Môžeš oddychnúť, zrelaxovať. A ďalší level potom je zaklonenie, to znamená, chodidla stále sú rovnobežné, pokrčím kolena, zodvihnem päty a idem do zaklonu, dozadu. Stále si ale kontrolujem to, že mám na prednej časti chodidel oporu, nemám kolena dovnútra, hej? A keď idem dozadu, z boku to takto vyzerá, čiže neutrálna pozícia, ruky môžeš mať kde chceš pri tele, nie je takto to prirodzené, preto to používam. Čiže pokrčím kolena, zodvihnem päty, idem do zaklonu, koľko ma to pustí. Samozrejme, nesmiem tu boleť chrbát, to už je pokročilejšia verzia pre zdravších. Aktívne brucho, dýcham si a mám päty tak vysoko, aby som bol schopný to udržať stabilne. Hej, tu môžeš byť akokoľvek dlho chceš. Otázka, čo ťa vyruší, ktorá štruktúra je najslabšia, ktorá ti najviac pôjde možno do krču, začne páliť. Či to bude lítko, či to bude zadok, či to bude stehno, či to bude koleno. Záleží, dobre? Čiže taká nejaká, máme rotáciu, máme zodvihovanie s naklonom, zodvihovanie so záklonom. A teraz máme ďalšiu pozíciu, ktorá je dôležitá pre stabilizovanie, že budeme vychádzať z toho, že stojím na priamene, prenesiem váhu na tú jednu nohu a zodvihnem pätu jemne do vzduchu. Stále ale, čo musím cítiť, že som na prednej časti chodidla, dobre? To znamená, že to chodidlo musí byť rovno. Nesmie byť dovnútra spadnuté. Väčšina ľudí, keď má brutálne plochú nohu, že má veľmi spadnutý členok, ako náhle jemne zodvihne pätu, sa dostane ťažisko na prednú časť chodidla, tak tá klenba sa zodvihne. Teraz keď sa zodvihneš, stojíš na prednej časti chodidla, si v napriamení a tá druhá noha robí takýto pohyb kolena hore. Hej? Čiže ja som stabilizovaný, odporúčam toto robiť s oporou. To znamená, niečoho sa jemne dotknem, zodvihujem koleno vysoko, pomaličky dole. Zodvihnem vysoko, položím, dobre? Spredu to vyzerá, či môžem to robiť obojnožne, nie že môžem, chcem to robiť obidve strany, chodidlo je rovnobežne, ja som napriamený, päta je vo vzduchu a jemne zodvihujem koleno. Robím to čo najpomalšie ako viem a pozor na to, aby sme mali dopnuté koleno na nohe, ktorá je stabilizačná. Toto si predstavte, že to je ako keby jedna z fáz, keď bežím, tak to je jedna z fázy, keď ja som vlastne v dopnutej nohe v tej fáze odrazu. To isté sa deje v kroku, len v nižšej dynamike, ale vždy tam je tá fáza, keď ja kráčam, že vlastne je tam ten moment odrazu, keď ja mám tú prednú časť chodidla v kontakte a vlastne dochádza k dopnutiu kolena. A to je presne to, len som v jednom naklone a idem dopredu. A teraz to robím v stoji, dobre? Čiže to je ďalšie cvičenie. Ďalšie cvičenie, ktoré sa ukazuje ako užitočné, je prepojenie chodidla, kolena a stability bedra, napriamené telo, dobre, takto sa dám. A teraz budeme ale robiť ten pohyb do strany. Hej, čiže mám pätu stále vo vzduchu, ukážem to z boku, som napriamený, mám jemne pätu vo vzduchu, napríklad teraz právu konkrétne, koleno dopnuté, nechcem pokrčiť, vystreté koleno, som napriamený a robím teraz pohyb do strany. Pohyb do strany, vystreté koleno, hop. Hej, čiže takto do strany si mávam, kmitám, nerobím to nejak dynamicky, ale robím to veľmi pomaličky, precízne a uvidíš, pozoruj to, že keď robíš tento pohyb,
ako sa mení fyzika, zaťaženie, preťaženie, potreba stability toho chodidla aj pri tých ostatných cvičeniach. Hej, že kedy ťa to už začína vyosovať, vykyvovať, nestabilizovať, tak vtedy vlastne spomaľ a to je tvoj level na dneska. Postupne budeš zväčšovať. Čiže tu na zase nechceme byť päta na zemi, bo to nemá žiadny až taký efekt. Má byť jemne zodvihnutá, nemá byť nejak brutálny, že nie som na špičke. Hej, ja som reálne 2-3 cm. Úplne najideálnejšie je, keď tú nohu tak vysoko iba zodvihujete, aby vlastne ja keď zodvihnem tú nohu, tak aby tá päta bola rovno, aby tá achilovka bola rovno. Hej, keď si pozriete na svoje chodidlo, na strednú časť chodidla, si predstavte takú pomyselnú čiaru tu na strede chodidla a ja keď sa zodvihnem do vzduchu, aby mi ten člnok nepadal. Ale väčšina ľudí, naozaj si to vyskúšajte, sa tá klemba dostatočne zaktivuje a bude dosť stabilná. Dobre, takže máme cvičenie. Kolenom dohora, zodvihnutie päte, noha do strany na zodvihnutie päte. A ďalšie cvičenie už integruje teraz celého človeka. Čiže keď sa dám do opory napríklad o stôl, o stoličko, niečo a budeme vychádzať z toho, že máme tie nohy chodidla teda rovnobežne, to znamená stále vychádzame z tej rovnobežnej pozície, čo sme robili iba bez opory, dobre? Čiže opriem sa o stoličku dlaňami alebo o stôl, dám si chodidla rovnobežne na šírku tých spín. A teraz keď si na tie nohy pozerám a zodvihnem päty do vzduchu, tak už by som mal cítiť, že mám aktívnu vlastne tú klembu nožnú, mám ju aktívnu, dobre. Toto celé mám aktívne, tu je ten abductor hallucis, aktívny sval. Mám mať oporu na tej prednej časti chodidla, na všetkých klbíkoch, mám mať palec rovno, mám ho mať v opore. A zase tu je individuálne, niekomu stačí, že zdvihne centimetr tú nohu a už má aktívnu klembu, niekto potrebuje viac. Čo ale sa nesmie stať, aby vlastne mi to chodidlo šlo do vonku, dobre? Aby sa mi vlastne stalo, že keď zodvihujem, aby sa mi stalo takéto dačo, že mi idú kolena von, alebo klemba iba mi ide vonku, nadmerne. Treba si hľadať tú mieru, dobre? Treba sa s tým pohrať, naozaj netreba to nejak až extrémne prežívať, ukazujem vám generálne vzorce a vyskúšajte si to na sebe doma. Keď mám teraz chodidlo rovnobežne, zodvihnem päty a teraz v tej pozícii napriamenej, hej, chrbtica je napriamená, a prenášam teraz váhu, čiže napríklad chcem zodvihnúť pravú nohu. Skús to robiť extrémne pomaly, to znamená veľmi pomaličko odlepam pravú nohu, sa mi zaktivuje aj trup a vlastne teraz odľahčím tú pravú nohu a akoby to je jedno, či s ňou budem kopať, či budem ťahať, ale ide mi generálne iba o to odľahčenie. Čiže teraz som na 3 bodoch opory. Preniesem ťažisko na pravú nohu, odlepím ľavú nohu. Hej, a takto tu na pomaličky ty si môžeš pekne trénovať napriamenú chrbticu, aktívne torzo, stabilitu aj bedier. Hej, čo sa nesmí stať, že keď odlepím nohu, aby som príklad spadol v panze. Hej, to je jedno, či to bude 0,5 cm či 5 cm. Mám byť zastabilizovaný, mám si udržať osu. Hej, to je možno komplikovanejší alebo komplexnejší cvik, ale ukazujem vám ho vlastne na vyskúšanie, dobre, tej komplexnosti. Čiže stabilizácia, odľahčenie, iba držím a potom vyšší level je, že keď mám pravú nohu odľahčenú, tak odlepím opačnú ruku. Dobre, takže som teraz kontralaterálne v tejto pozícii. Ešte trénujem chodidlo na stabilnom kolene, na stabilnom trupe. A spredu to ukážem ešte takto možno, viac z osy. Čiže keď som v tejto pozícii a keď odľahčím napríklad, neviem, pravú nohu odľahčím a odľahčím ľavú ruku, tak nesmie sa stať, že to ľavé koleno sa mi vbočí dovnútra, alebo člnok, že sa mi vbočí dovnútra. To chceme celý čas naozaj mať v tej ose, udržať si to v tej ose, to je veľmi dôležité. Ukazuje sa to ako vysoko efektívne či u prevencií pri športovcoch, sila chodidla, stabilita, pri pacientoch, pri deťoch s plochými nohami. Je to veľmi efektívne sa dostať cez tieto všetky fázy. No a potom ešte vyšší level toho je pre tých, ktorí možno sú na tom lepšie, že keď sa dostanem do levelu 1, tak potom viem ísť do levelu 2 do väčšej sily, to znamená, že idem takto kolonami dole aj panvou a dostanem sa do takéto pozície a hore. Hej, čiže tu už je dôležitá väčšia mobilita chodidla, väčšia stabilita chodidla, väčšia sila chodidla, zároveň kolien, aj bedier, aj trupu. Hej, čiže takto tu na pomaličky si to môžeš užívať a vyskúšať si to a integrovať do svojich cvikov. To je na dneska táto zostava dostačujúca. Vyskúšajte si to, priatelia, urobiť. Naozaj mám s tým dobré skúsenosti. Sú to komplexné cviky. Nie sú to cviky typu, že ťahám servitku a zdvíham paličky a ceruzky a neviem, nejaké lokálne cviky na chodidlo, lebo to ste sa mi väčšinou neosvedčili. Čo vám chcem ešte ukázať v rámci toho chodidla, ten detail, ktorý som spomínal. Keď si predstavíme, to chodidlo, verím, že to bude vidno. Čakajte.
Hej, teraz si predstavme, tu je klemba nožná. A ja teraz, keď zatlačím ten palec, o ktorom som celý čas rozprával, zatlačím palec, tak tu máš takú kostičku, hop, keď zatlačím palec, tak tu sa mi zaktivuje sval. Hej, tu sa mi zaktivuje sval, to je ten sval abductor hallucis, on je veľmi dôležitý. Čiže ten palec nesmie byť vybočený, čiže on nesmie byť takto zbočený, ja to chodidlo potrebujem rozšíriť. Chodidlo potrebujem rozšíriť, aby vlastne bolo tu v tejto časti čo najširšie. Zatlačam palec, zatlačam všetky brúška a tu mám aktívny sval. Čiže on ako keby, pre tých, ktorí chcete odbornejšie, tak to je v podstate mediálny aspekt calcanea a ide na proximálny falang, či tu je metatarsofalangový klb, to je vlastne, čiže keď robím tento ohyb a ja zatlačím tento klb do zeme, tak vlastne tu sa mi aktivuje tá klemba nožná, vidíte, hej? Čiže tá klemba nožná je teraz pekne vysoká a keď položím ten palce na zem, tak stále mám mať aktívnu klembu. Jedna vec je výška klemby, hej, a druhá vec je síla klemby. Dnes sa už viac rieši tá funkčnosť, tá síla klemby, ako viem v tej dynamike to chodidlo zapájať. Ani nie tak, ako mám staticky vysokú klembu. To je veľmi veľký rozdiel, dobre? Takže budujte svoju sílu chodidla, ktorú vlastne cez tieto špecifické cviky, globálne, celotelové, viete aplikovať, viete trénovať. Keď chcete progresívnejšie, to znamená spomaľte, nezrýchľujte, ale spomaľte, spreciznite tú prácu. A kde ich integrujete túto komplexnú funkciu chodidla? V každom jednom kroku, v každom jednom bežeckom kroku. Čiže chôdza a beh integrujú a tam zrobíte 1000 opakovaní. Ale na to by sme mali tú dobrú pohyblivosť, čiže mobilitu, dobrú stabilitu chodidla a dobrú silu, treba niekedy aj niečo pre to zrobiť ešte navyše. Ja osobne napríklad také cviky už necvičím, lebo jednoducho chodím pravidelne behať, veľa chodím a jednoducho to chodidlo zažíva tú dynamiku veľmi veľa tisícov opakovaní. Ja sám osobne som mal niekedy veľmi ploché nohy, kde na strednej škole prosto aj na základnej dokonca rodičia so mnou riešili ortopéda, ortopedické vložky a spadnutú klembu a extrémne ako keby slabé chodidlo, ale postupne som sa pretransformoval aj na barefoot štýl, na inú bežeckú obuv, na inú bežeckú techniku, hej, to je úplne iná téma. Ale aby ste rozumeli, že dá sa to pretransformovať. Hej, napríklad len, ešte keď som to načal, tak ja napríklad dnes už behám vyslovene iba v sandálkach, hej, už 10 alebo 12 rokov teda, behám iba v sandálkach, hej, chodím v sandálkach od v podstate takmer celoročne, kým to teplota dovolí, to je síce iná téma, ale aby sme sa rozumeli, že vôbec to nie je o tom, že či mám obuv, ktorá mi stabilizuje chodidlo, ale otázka je, či mám silné chodidlo, ktoré ma ochráni pred zranením. Hej, to možno inokedy, ale chcem vás pozbudiť do týchto cvičení a nemá byť cieľ, že cvičím pre cvičenie a budem iba cvičiť, čo som vám teraz ukázal, a cieľ má byť sa osamostatniť, mať dostatočne silné chodidlo, nemať vybočený palec, lebo vybočený palec je často až sekundárny efekt toho, že mám klembu spadnutú. Čiže ja keď chcem opraviť vybočený palec, ak nie je ešte štruktúra poškodená, napríklad kosť, tak potrebujem opraviť klembu. Lebo plochá noha, keď spadne mi klemba, keď mi spadne tá klemba, až potom sa vybača väčšinou palec. Dobre, takže ak by ste mali akokoľvek otázky, nech sa páči. Pozdravujem, prajem silné chodidla všetkým.